možno celkom zaujímavé bolo riešiť duplicity, lebo pri čerpačkách je zaujímavé to, že často sú dvojičky a to znamená, že je na jednom mieste sú dve čerpačky, len sú cez cestu a ten, ten, nejaký algoritmus alebo ten robot tých map alebo toho Google, keď prechádza tieto body, tak on má samozrejme nejaké nastavenie, že ak sú dva body v blízkosti seba, tak jeden vymaže, pretože je to duplicita a on nerieši, či to naozaj duplicita je alebo nie. Takže sa nám stávalo, že, že nám vymazal jednu čerpaciu stanicu. Marketing obedu. 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Značky, ktoré majú fyzické alebo kamenné obchodné miesta, predajne či prevádzky, môžu využívať digitál na to, aby do nich prilákali zákazníkov. Aké kanály ale pritom vlastne môžu využiť ako sa takáto digitálna komunikácia ladí s tou, ktorá prebieha potom priamo v tých kamenných prevádzkach na rôznych polepoch, letákoch, či plagatikoch alebo obrazovkách. A ako sa dá merať efektivita digitálnej kampane, ktorej cieľom je vlastne návšteva kamenej prevádzky. Skúsenosti z prvej ruky získame od Zdenka Vozárika, ktorý je špecialistom online komunikácie značky Slovnaft. Slovnaft má vyše 200 čerpacích staníc. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Zdenek, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. E, moja prvá otázka je, aké kanály používate, keď chcete prilákať zákazníkov na čerpacie stanice? A myslím tým hlavne digitál. E, používame, myslím si, že bežné digitálne kanály, sociálne siete, našu webovú stránku aplikáciu slovna v naše webové stránky, ale aj webové stránky v rámci mediálneho plánu na display formáty, programatik alebo v Google Performance, Google Business Profily, Base. Neviem, či som povedal úplne všetko takto z hlavy. Uh... Myslím si, že si povedal všetko. Mne si predtým hovoril, že aj také moderné formáty ako podcasty, možno nejaký newsletter. Áno, aj podcasty používame, to je pravda. Používame ich na komunikáciu takých väčších kampaní možno, proste keď, ich, keď sa rozhodneme zaradiť do mediálneho plánu a naposledy sme použili dokonca natívny, natívny formát v podcastoch bola to taká lastovička, taká skúsili sme to, takže uvidíme, aké budú výsledky. Ja sa s tebou budem chcieť rozprávať najmä o kanáloch, ako sú Google Mapy a Waze. A z mojej skúsenosti, keď sa bavím s firmami a teda najčastejšie s takými, čo sú väčšie, majú desiatky alebo stovky pobočiek alebo nejakých obchodných miest, tak z mojej skúsenosti najčastejšie tieto kanály, Google Mapy a Waze, má na starosti nejaké digitálne oddelenie alebo digitálny marketing, uh -huh. prípadne marketing. Uh -huh. A ja všade hlásam, že by to mal byť retail, teda nejaké oddelenie, ktoré má priamo na starosti tie kamenné povočky. Uh -huh. Ako to je u vás? U nás to má tiež na starosti digitálny marketing, alebo teda naše oddelenie, marketingovej komunikácie. A, a chápem asi, čo tým sleduješ, že by to mal mať na starosti retail a ja si myslím, že by to mohlo byť pokojne aj naopak, naopak v tom zmysle, že tá kompetencia je u nás, že tú finálnu správu tých profilov máme my na starosti. Počkej, ja ti len skočím do toho, že prečo si myslím, že ten retail, mm -hmm. e, pretože myslím si, že e, keď to robíš dobre, tak sa to ukáže v reportoch, ktoré vidí retail, čiže mm -hmm. ty vidí koľko ľudí chodí potom na tie čerpacie mm -hmm. stanice. A keď podľa mňa v reportoch, ktoré bežne vidí marketingové oddelenie alebo digitálne oddelenie, tak tam sa to proste nemá kde ukázať. že akokoľvek dobre tie kanály uchopíš, tak v tých reportoch tá finálna konverzia, že nákup na čerpacej mm -hmm. stanici alebo niekto tam príde proste natankovať, tak to neuvidíš. Čiže preto ja si myslím, že ten retail. No ale ty mi určite povieš, že <laughs> niečo opačné, že prečo si myslíš, že vy by ste to mali. Riežiť. No, ako myslím si, že sdielať s nimi tieto reporty, to je to najmenej teraz s kolegami z retailu, myslím, a tá kompetencia je u nás, pretože jednoducho je to komunikačný kanál, je to aj reputačný kanál, či už vejza, alebo hlavne Google Business profily, a my sme aj komunikácia, takže a tým, že sme možno aj trošku proaktívne sa zamerali na našom oddelení na tie digitálne formáty, aj či už kvôli tomu, že vznikol Facebook a ďalšie veci digitálne, ktorým sme sa venovali, tak sme sa chopili aj profilov a v podstate sme ich založili, v, v podstate sme ich vymakali a, a dnes, dnes ich manažujeme my, ale možno v budúcnosti si ich bude manažovať retail, ale robíme to v spolupráci vždycky s kolegami z retailu, pretože veľmi sú tam pre mňa dôležité dáta, ktoré by som bez, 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 nemal bez kolegov z retailu, jednoducho ma zásobujú tými dátami a a samozrejme na nás je to, akým spôsobom komunikujeme, staráme sa o management tých profilov a tieto reporty s kolegami zdieľame. Takže mm -hmm. myslím si, že to, čo ty za tým vidíš, ono nakoniec to tak aj je, akurát to nemajú v rukách priamo kolegovia z retailu, ale maj máme to v rukách my a s kolegami to zdieľame. No možno kvôli tomu, že ty tým, že vlastne tieto kanály riešite už dlhodobo, ale to riešite som povedal tak možno, že nevhodné sloveso, ale že zaoberáte sa Google mapami Waze, a robíte v nich aj také veci, že komunikujete, to znamená robíte tam nejaké kampane. No a... ale tá primárna funkcia týchto kanálov bola skôr taká praktická, to znamená, že slovnaft tam chce byť, lebo keď niekto ide tankovať, tak si potrebuje proste nájsť nejakú blízku čerpaciu stanicu. Áno. Má tam byť správna adresa, možno otvárať si hodiny a tak ďalej a tak ďalej. No a mne to príde také, že, že idem po D1 a teraz... Je tam nejaká značka, že najbližšia čerpacia stanica je slovná, neviem, o 12 km. A väčšinou tam býva aj, že aká je, ako ďaleko je potom ďalšia, aj pokojne iný brand. No a ja som si vždycky myslel, že toto má na starosti retail, aby proste sa ľudia na tie čerpacie stanice dostali. Čiže čakal by som, že aj v tom digitálnom priestore, keď už vznikli aplikácie alebo nástroje, ako sú Google mapy, Apple mapy, Waze a tak ďalej, možno, že ešte aj, keď viac do histórie pôjdem, rôzne navigácie, side a tak ďalej, Garmin, neviem čo, že to, aby tam ten brand figuroval, som si myslel, že proste bolo na starosti retailu. A môj predpoklad, prečo to prísklo digitálu, je, že proste retail nevedel s tými digitálnymi kanálmi proste robiť. Uh, áno, v podstate to som povedal na začiatku, že my sme sa akoby chytili, chytili tých digitálnych komunikačných kanálov. Vzniklo to možno práve tým Facebookom, to iba tak ako odhadujem. A možno práve preto nám to akoby nakoniec príschlo, ale aj tak si myslím, že v podstate je to v rukách kolegov z retailu. Oni to oni to robia. Áno, robia to možno na náš popút, alebo my to my už priamo manažujeme tie profily, ale všetko čo v nich je, alebo väčšina, čo je väčšina informácií, ktorá je v tých profiloch, je nakoniec od kolegov z retailu. Takže v podstate to robia, len to nerobia priamo, ale robia to cez dodávateľa, teda naše oddelenie. Takže mm -hmm. Takže podľa mňa nakoniec ono to je tak, ako, ako si myslíš, že by to malo byť, len to nie je úplne priama čiara. Jasné. V tejto súvislosti mám ešte jednu zaujímavú skúsenosť. Veľakrát pri takýchto veľkých obchodných reťazcoch alebo sieťach a, typu napríklad čerpacie stanice, ale vidím to aj pri poisťovniach a tak ďalej a tak ďalej, uh -huh. tak býva problém s tou veľkosťou. Máte proste viac ako 200 čerpacích stanic, ak sa nemýlim. Uh -huh. A teraz... V každej predpokladám je nejaký človek, ktorý tam je ako vedúci prevádzky alebo niečo také, uh -huh. neviem, ako to mám nazvať. No a veľakrát sa stáva, že ten človek, pokiaľ je proaktívnejší, možno, že si všimne, že, že, uh, že, všimne si, že by možno, že vedel ten profil čerpací stanice v Google mapách nejako zatraktívniť, že má tam autoumyváreň a chce uh -huh. to tam dať a chce tam možno, že to opísať nejako Kvetná to a tak ďalej a tak ďalej a chopí sa toho a na vlastnú pest tam niečo urobí uh -huh. a potom vlastne sa stáva, že tá konkrétna pobočka alebo tá čerpacia stanica zrazu vyzerá inak, možno že má iný názov alebo má iné logo alebo má uh -huh. iné fotky uh -huh. a tak ďalej. Tak čelíte niečomu takému to aj vy slovnavte alebo to máte všetko pod kontrolou? Uh, máme to pod kontrolou my a myslím si, že takýchto proaktívnych uh, manažerov čerpacích stanic neviem, či sa nám stal vôbec jeden, myslím, že jeden prípad sa nám stal, že asi s nejakou autom umýváren si založil e, manažér čerpačky, ale akoby nie je problém jednoducho to vykomunikovať a ten profil si vieme získať k sebe a buď ho zrušiť alebo upraviť podľa toho, čo je lepšie. Takže sa nám, myslím, že veľmi sa nám toto nedeje, ale na druhej strane, ako, že akože nie je ten najväčší problém len s tými manažermi, ale s ľuďmi všeobecne, lebo e, ten Google, alebo tie Google mapy sú otvorené ľuďom, dáva to zmysel, proste ľudia vytvárajú tie dáta a aj naše čerpacie stanice po Ľudia Ľudia založí... teraz myslíš, že akože bežní useri. Áno, bežní useri, že... ktorí používajú mapy, tak vytvárajú tie, tie body na tej mape a ak vidia, že niečo niekde nie je, tak sú proaktívni a povedia, áno, tu je čerpačka Slovnaft. A kedysi tak to vzniklo, v podstate aj naše, tie naše places niekto vytvoril. A skôr tu je problém aj dnes, že sem tam niekto do toho zasiahne, do našich otváračiek alebo do nejaké informácie. A, ako viac sa to deje, akoby nejaký náš manažer bol zbytočne proaktívny. Takže nemáme s tým veľký problém. Mm -hmm. Nedeje sa myslí, aj to, že niekto zanechá hodnotenie na čerpacej stanici, povedzme, že nebol spokojný, možno, že <kým> bol personál nemilý a tak ďalej, mm -hmm. a napíše tam nejaký hate alebo teda negatívnu recenziu a možno, že ten človek pracovník tej čerpacej sanice alebo ten vedúci si to všimne a teraz tam niečo odpovie a možno, že nie je v súlade s nejakým komunikačným manuálom slovná. Jasné. A, tie recenzie už sledujeme aktívne a zatiaľ som si nevšimol, že by tam niekto reagoval. A, nie nie len, že manažér, ale ktokoľvek, že by reagoval sem, tam sa to stane, a, ale, ale tiež nevidím tam nejakú proaktivitu v tomto. Robíte vy aj niečo pre vzdelanie tých, tých ľudí na čerpacích staniciach, myslím tých vedúcich pracovníkov, aby vedeli, ano. že čo robíte, prečo to robíte a, a tak ďalej? Áno, vo všeobecnosti určite sú školenia, kolegovia z retailu jednoducho sa starajú o tú sieť čerpacích staníc a aj školia, či už zamestnancov alebo manažérov. A, takže vedia o tom, o týchto našich aktivitách a úplný podrobný manuál akoby k týmto Google recenziám alebo mapám zatiaľ sme s nimi nekomunikovali, ale, ale vedia o tom, že takéto aktivity máme. Uh -huh. Spomínal som, že máte tých čerpacích staníc veľa. A čo je teda najväčšia výzva pri takejto hromadnej správe, či už v, vo Waze, navigácii alebo v Google Mapách? Uh -huh. s čím sa najčastejšie boríte? Uh Najväčšia výzva bola asi dať to celé dokopy. Jednoducho z toho bodu nula sa dostať do bodu, že to máme naozaj všetko v urobené tip-top. Proste máme tam informácie, ktoré potrebujeme, máme to kategorizované a máme správne gps adresy, telefónne čísla. Jednoducho všetko je zosúladené. A už akoby v tej praxi stáva sa, že sa nám menia niekedy nejaké údaje práve kvôli proaktívnym userom map a čo si tak spomínam, možno celkom zaujímavé bolo riešiť duplicity, lebo pri čerpačkách je zaujímavé to, že často sú dvojičky a to znamená, že na jednom mieste sú dve čerpačky, len sú cez cestu a ten, ten nejaký algoritmus alebo ten robot tých map alebo toho Google, keď prechádza tieto body, tak on má samozrejme nejaké nastavenie, že ak sú dva body v blízkosti seba, tak jeden vymaže, pretože je to duplicita. A on nerieši, či to naozaj duplicita je alebo nie. Takže sa nám stávalo, že, že nám vymazal jednu čerpacú stanicu a stávalo sa nám to opakovane napriek tomu, že sme ju tam vždy nahodili a až tým, že sme nabehli na taký trošku vyšší level toho manažmentu, tak sme dokázali jednak zachytiť takéto problémy a jednak, jednak tomu predísť. Uh -huh. Takým špeciálnym riešením by som povedal? Bežnému človeku by možno nenapadlo, že keď si hovorí o tej kategorizácii, že čo sa tým myslí. A uh -huh. teda ja si pod tým predstavujem to, že čerpacie stanice možno síce zvonku vyzerajú podobne, hej, Slovna v čerpačky každý spozná, alebo proste majú typické žlté, čierne farby a tak ďalej, každý pozná logo. A, ale sú iné, lebo niektoré majú automiváreň, niektoré majú, mm, neviem či všetky, alebo niektoré majú Fresh Corner asi iba niektoré. Áno, iba niektoré. A, a aj tam sú nejaké rozdiely v tom, že aké veci ponúkajú, aký je tam sortiment, tak toto si ty myslel? Áno, myslel som tým to, že celková kategorizácia je možná v profiloch. Myslím, že každá firma, ktorá má profil, sa nejako kategorizuje, čiže aké služby ponúka. No a potom sú tam podkategórie a práve v nich riešime to, že každá čerpacia stanica môže ponúkať iné služby. Tie umývarky nemáme na každej čerpacej stanici. Ani kaviareň, fresh corner nemáme na každej čerpacej stanici. Preto kategorizujeme čerpace stanice separátne, akoby, podľa toho, aké služby ponúkajú. Mm -hmm. A správne hádam, že to kvôli tomu, e, kvôli tomu je to dobré, že keď niekto Proste ide tankovať a je k tomu ešte aj hladný a dal by si hoddok, tak vy ho nechcete sklamať tým, že tam vojde a zistia, tak táto nemá, ale tak. že keď proste tam v, t v tých kategóriách a informáciách je, tak vie dopredu, že čo môže čakať. Správne. Presne tak. Dobre, a teraz ty si spomínal aj nejakú komunikáciu priamo v tých profiloch, nejaké reklamy a tak ďalej. Tak ako k tomu pristupujete? Čo tam vlastne dávate? Aké informácie, alebo aké typy kampaní? Uh, profily uh, nám ponúkajú možnosť uh, organických príspevkov. Je to niečo, ako možno post na Facebooku, niečo v tom zmysle. Uh, tu sa snažíme komunikovať uh, nejaké kampane, ktoré nám dávajú zmysel, aby boli práve na profiloch, aby ich užívateľ pri ceste jednoducho na našom profile videl, že by pre neho mohli byť zaujímavé. A taktiež tam dávame možno takéž špecifické informácie, čo nám tiež umožňuje vlastne, umožňujú profily, je, že vieme dať takýto organický príspevok len na jednu čerpaciu stanicu alebo len na vybrané čerpacie stanice. Poviem príklad, ak ide o nejakú špeciálnu ponuku v rámci automyvariek, tak vieme zobraziť túto ponuku len na čerpacích staniciach, kde sú automyvarky. Alebo poviem iný príklad, ak máme napríklad zavedený nový produkt na jednej čerpacej stanici, tak vieme dať organický pouz na túto jednu čerpaciu stanicu. Takže tak to zhruba. No a ja viem, že to nerobíte ručne, keď robíte napríklad všetky tie príspevky na čerpačky, kde sú automivárky, tak to robíte hromadne. A môžeš približiť nejak, ako to funguje, toto celé? No, funguje to automatizovane. A vďaka tomu, že tej databáze máme jednoducho tie čerpacie stanice kategorizované, labelované, tak je možné hromadne nahodiť post len, teda organický príspevok, len na vybrané čerpacie stanice. Alebo na všetky, jednoducho. Dobre, a teraz, že tá komunikácia v tých Google Business profiloch, ako je zladená s ostatnou komunikáciou, čo si spomínal ako odpoveď na úplne prvú otázku, čiže to, čo dávate na sociálne siete uh -huh. do vašej aplikácie, možno, uh -huh. že je nejaký display reklám, programatik reklám, uh -huh. newsletter a teda, že je to nejako v súlade. Ale... Jasné, je to v súlade, samozrejme, že keď robíme formáty digitálne, tak je iné robiť printový formát vo veľkosti A3 a formát, ktorý sa zobrazí v mobile. Takže ten format musí byť tomu prispôsobený, musí byť prispôsobený technickým špecifikáciám tej platformy, teda v tomto prípade Google Business Profiles alebo Waze. -u. A ako som už spomínal, jednoducho rozhodujeme sa pre danú kampaň, pre danú komunikáciu, či sa zobrazí práve v tomto kanáli komunikačnom, alebo či ho prípadne vynecháme. Takže je to zladené v tom, že jednoducho pre každú komunikáciu mm. vyberáme vhodné kanály. A čo, čo si mám predstaviť pod výberom vhodných kanálov? Že prečo by si niektorý kanál vynechával? Že čo sa tam nehodí, alebo že bolo by tam toho príliš veľa? Alebo... Áno, áno, presne tak. Môže sa to tam nehodiť, jednoducho sa tak rozhodneme a môže to by, ten dôvod môže byť aj to, že je tam v danom čase toho veľa. Takže áno, aj to sú dobré dôvody. No a teraz, keď to z toho digitálneho sveta trochu posuniem do toho kamenného, tak je to v celé v súlade aj s tým, čo komunikujete, keď prídem potom priamo ku tomu stojanu na čerpacej stanici. A teraz neviem teraz, že ktoré formáty využíva Slovnat versus iné konkurenčné mm -hmm. značky, ale väčšinou vydávam nejaké e, letáky, alebo nie, neviem, ako to nazvať, hej. Mm -hmm. nejaké reklamné formáty alebo komunikačné formáty priamo pri stojane. Priamo Niekedy, keď vojdem do vnútra čerpacej stanici, tak tam je nejaká digitálna ob, teda nejaká ano. obrazovka a, a možno nejaké iné polepy a tak ďalej. Že toto celé býva súvade s tým, čo je v tom digitále? Že to sa kruh uzavrie? Že vlastne na v toľkých miestach som bol zasiahnutý v apke ano. pristojane ano. vnútri a ešte povedzme, že... Áno, je to tak. Samozrejme, že je nejaká primárna komunikačná kampaň tá, tá je na tých najviac možno videných e, formátoch a sú nejaké možno aj komunikácie, ktoré, ktoré nenájdeš ani v tom, v tom offline, alebo na čerpačke, ale zase v tom profile tá informácia bude. To sú nejaké možno z pohľadu zákazníka drobnosti, ale napríklad zavedenie nového produktu na jednej čerpacej stanice môže byť dobrý príklad, že ten produkt nájdeš na čerpačke, ale o tom, že tam vôbec je, sa možno nikde nikde nedozvie, že dozvieš to práve v tom profile. Mm -hmm. No a... Mm... Myslíš si, že sa dá v digitále nejako silno podporiť taká údalosť, ako napríklad, keď otvoríte novú čerpací stanicu na mieste, kde dovtedy proste nebola a teraz, že je podľa teba digitál v tomto kľúčový, že tam niečo urobiť, aby, aby si to ľudia všimli, že vlastne tam pribúdajú, lebo vtedy uh -huh. neboli na to zvyknutí? Áno, jasné. E, dá sa tam vlastne tým, že sú to lokálne kampane, tak presne o to ide, že ty vieš tú komunikáciu zaceliť na jedno jediné miesto, e, či už na sociálnych sieťach, dokážeš lokalizovane cieliť, takže tam vieš dať nejaký buď príspevok čokoľvek, stories, tak e, na profiloch, či už Waze, či už Google vieš zobraziť komunikáciu len pre daný jeden profil, takže ak sa stane práve takáto zaujímavá udalosť, tak sa to dá pekne odkomunikovať. Uh -huh. A robili ste niekedy takú analýzu, že čo ľudia vlastne hľadajú, keď uh, chcú ísť na čerpacú stanicu? Uh... Myslím tým aj také veci, že brandové versus nebrandové hľadania, prípadne či hľadajú aj také tie možnosti, že súvisieť s nejakým vybavením tej konkrétnej čerpacej stanice, napríklad LPG, automivareň, AdBlue a teď. No, Je to jeden zdroj dát, ktorý máme, samozrejme, že čo ľudia vyhľadávajú, ale pre nás je tak najväčší zdroj dát to, čo ľudia u nás kupujú. Takže z toho máme tú najzaujímavejšiu informáciu, čo ich zaujíma. Ale áno, riadime sa nielen tým, čo hľadajú, ale napríklad nám na to slúžia aj recenzie alebo výsledky práve toho, že keď zobrazujeme nejaké formáty e, komunikačné na týchto profiloch, tak vidíme, na čo ľudia najviac klikajú, takže vieme, čo ich zaujíma. Mm -hmm. OK, a ty si spomínal viackrát aj tie recenzie ľudí, a mm -hmm. ja som ich tiež spomínal, mm -hmm. tak e, moja skúsenosť je, že aj veľké firmy, ktoré majú oddelenie spokojnosti zákazníkov a všelijaké možné kampanie, ktorým šíria takéto... E, neviem, jak to vám povedať, takéto myšlienky, že im záleží na tom na spokojnosti a tak ďalej a tak ďalej, tak keď si pozriem tie Google Business profily, tak nájdem tam hrozne veľa recenzií, ktoré sú nezodpovedané a ešte uh -huh. pri tých dobrých by to bolo jedno, hej, že uh -huh. to možno není také podstatné, ale keď si pozriem tie horšie, tak takisto bývajú úplne bez recenzie. Ako to je u vás, riešite vy to, čo tam ľudia píšu? Áno, už to riešime aktívne, robíme to takým spôsobom, že si, že sa zameriame hlavne na tie zlé recenzie, by som povedal, a skôr na tie, ktoré si vyžadujú odpoveď, lebo ak sa vyskytne nejaký človek, ktorý len hejtuje, to je podobne ako na sociálnych sieťach, tak akoby nemá zmysel veľmi na ňo reagovať, ale pokiaľ sa naozaj niečo pýta, alebo mal nejaký problém a, a proste sa tam vykričí, tak je v našom záujme to samozrejme riešiť. A tu nie je len o tú reputáciu, aby ľudia videli, že teraz, že naozaj sa o to zaujímame, ale aj naozaj sa o to zaujímame, pretože my potrebujeme odhaliť nejaké problémy na tých čerpacích staniciach, takže my priamo komunikujeme práve so zákazníckou podporou ktorá, ak je to potrebné, tak zase komunikuje s čerpacími stanicami a informuje ich o nejakých udalostiach, alebo ich preverujeme, ak sa tam zákazník na niečo stiažuje. Čiže keď niečo konkrétne napíše, mm. že... Áno, že sa mu niečo stalo. Že dá sa to preveriť. Má nejaký zážitok. Reši. Áno, dá sa to preveriť, pretože máme tam dátum tej stiažnosti, oni tí, tí ľudia väčšinou to píšu i hneď, alebo napíšu, že stalo sa mi to vtedy a vtedy, takže my to vieme preveriť, čo sa stalo. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com/newsletter. Zdá sa, že tej aktivity v digitálech na podporu navštevnosti čerpacích staní robíte veľa a mňa zaujíma, že či sa dá nejakým spôsobom vyhodnocovať efektivita, že či to vlastne má zmysel, alebo či tam treba dať viacej rozpočtu, alebo stačí aj menej? Uh, vieme si vyhodnocovať uh, napríklad medziročný rozdiel vo, v, v nejakých akciách tých našich zákazníkov, pretože si vieme merať, koľko ľudia na naše profily klikajú, či klikajú na webové stránky, či nám volajú, či kliknú priamo na call, uh, alebo či sa navigujú na našu terpecu stanicu. Takže tá efektivita, to naše úsilie, vieme si ho vyhodnotiť napríklad v porovnaní s nejakým obdobím. Aspoň naposledy sme to merali v medziročnom porovnaní. A myslím, že to je všetko. No a keďže tie veci, čo komunikujete v mm -hmm. týchto kanáloch, čo sme celý dnešok riešili, tak sú rôzne. Hej. teraz tam môže byť nejaký, nový typ hoddogu inokedy tam môžu byť niečo ohľadom nového typu paliva a tak ďalej a tak ďalej mm -hmm. tak rieši niekto v Slovnafte, že ktorá akcia ako zafungovala na ľudí že či ich to vlastne naozaj prilákalo potom navštíviť čerpací stanicu, kúpiť si to a tak ďalej áno samozrejme kolegovia z retailu si vyhodnocujú efektivitu každej komunika komunikačnej kampane uh, Hovorím, z nášho pohľadu viem vyhodnocovať ten daný kanál samostatne, ale kolegovia z retailu si vyhodnocujú biznisovo, akože aký mal celkový dopad ten, ten, tá, tá komunikácia alebo tá daná promoakcia. Ja viem, že okrem čerpacích staníc, tak vy v mapách máte v mapách všeobecne, mm -hmm. ale aj v mapách Google aj inú vec a to je sieť bike sharingových miest, tak to tak môžem povedať mm -hmm. Slovnaft Bike. Sú tam nejaké rozdiely v tom, ako sa vlastne pracuje s čerpacími stanicami versus s takýmito bike sharingovými miestami v mapách? No, ja som si myslel, že by v tom rozdiel nemal byť žiadny, ale ukázalo sa, že je celkom zložité verifikovať tie profily. Ak sa nemýlim, tak tá najväčšia, akože tá väčšia nám to komplikuje, je, že tie stanice sú v Bratislave, často sú na pozdĺž jednej ulice napríklad, takže ich názov je vymyslený tak, že, že, sa, že sa volá podľa najbližšej prilahlej nejakej uličky, nejakej odbočky a s týmto Google mal evidentne nejaký problém, že jednoducho tá, táto stanica sa nachádza predsa na Karadžičovej, tak prečo sa volá nejako inak a viem, že s týmto boli dosť patálie to nastaviť celé, ale myslím, že už sme veľmi blízko úspešného konca a tá verifikácia profilov by mala byť úspešná. Iba v tomto vnímam nejaký problém, neviem o tom, že by ešte bolo niečo iné. No a keď si vymenoval tie kanály, ktoré z tohoto lokálneho marketingového hľadiska mm -hmm. riešite, tak si nespomenul napríklad, že Apple Mapy a mm -hmm. ja ani neviem, že či ešte existujú nejaké iné relevantné kanály, mm -hmm. ale určite ešte nejaké mm -hmm. ľudia používajú mm -hmm. aj Sygic a tak mm -hmm. a možno, že niektorí aj také tie klasické navigácie, ale že zaujímavá že či máte nejaké informácie o tom, že aké systémy sa vlastne používajú, keď sa niekto chce dostať z bodu A do bodu B, že či toto nejak riešite, čo sa používa, čo, aký, mm -hmm. ktorá apka má, aký share a podobne. Mm -hmm. Nemáme úplne presne takéto informácie, že aký share tam je, ale v nejakom bode bolo potrebné sa rozhodnúť, že do ktorých platform pôjdeme, a myslíme si, že vzhľadom na tú používanosť, a aké čísla má aj VAS, aj ten nárast, aj sami vidíme medziročne, aký nárast má e, aj v počte užívateľov, aj v používanosti tá aplikácia. A nepochybne Google Mapy je jednoducho top, top, mapa, najpoužívanejšia. Tak sme si vybrali ako zatiaľ tieto, dva, ako strat, tieto dve strategické platformy pre nás, ale nevylučujem, že v budúcnosti Pôjdeme do ďalších, hlavne vďaka týmto dvom platformám máme už naozaj veľmi dobre vyladené tie procesy aj, aj tie dáta. Takže, takže asi tak. Mm -hmm. No tak ja, pokiaľ viem, tak Apple Mapy nemajú nemali, neviem ako to je dneska, ale nemali ešte, povedzme, minulý rok, keď sme to riešili, nemali možnosť vlastne tam vytvárať nejaké miesta, čiže oni z nejakého mm -hmm. zdroja tam mm -hmm. tie miesta sú, čiže predpokladám, že keď som hľadal slovna v Apple mapách, tak tam nájdem niečo, ale neviem, že to, z akého zdroja to je a nedá, nedá sa tam vlastne nič pridávať a. a manažovať, takže ešte asi budem musieť na to čakať keď tá apka bude mať nejaký väčší šer. Ale uh, myslím si, že ten prístup je správny. Možno, že aj také ďalšie kanály ako Mapy CZ bývajú dosť používané. Možno, že nie ani tak úplne na navigáciu autom, ale skôr možno, že keď niekto ide bicyklom, pretože tam tie mapy sú uh -huh. celkom vyladené, alebo keď ide na turistiku. Ale zrejme, keď by boli na vzostupe takéto, tak uh, platí to, čo si povedal, že vlastne máte vyladenú databázu a viete ju naliať potom vlastne kdekoľvek. Presne tak. Zdenek, ďakujem ti za debatu, bavilo ma to a moja posledná otázka na teba je, že čo si dáš ty dnes na obed? A... Budem úprimný, neviem ešte, lebo dnešná ponuka v našej jedálni ma nejak neočarila, takže chodím tam veľmi rád, ale teraz, teraz som si veľmi nevybral, tak keď už som tu v meste s tebou, tak možno, že niečo vymyslím tu. Dobre, tak možno, že ťa pozvem rovno po nahrávaní, môžeme ísť spolu. Dobre, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, ďakujem pekne.